si ide odchúta, som mu to povedal. Čo zbavelo odchúta. 45, že je dohodnutý odchod, presne, do 45. Dobre, do 3 minúty. Rozumel som, 13 plán SZ211 proti náväzky posun, zakázaný posun do Rúvany. Tam to pri hlave? A pokade ideme? Ideme až na 202. koľaj, až na rampu ideme. No, rampu, hej. Týmto vozňom, aké to sú vozne, aká je kapacita, koľko ich bude chodiť, niečo o tom trailovom. Čo som slabšie ako tie staré? Tak súpravu, ktorú vidíte vlastne za vami, tak jedná sa o dieselmotorovú jednotku Rady 861
bude ich vlastne, alebo dnešným dňom je ich nasadených 9 denne, ktoré budú vlastne premávať, respektíve premávajú už po novom od dnešného dňa, medzi teda Humenným, Stakčínom, medzi Laborcami a Prešovom. Dokopy sa vlastne bude jednať o 42 párov vlakov, to znamená 30 vlakov smer Humenné Stakčín, alebo teda medzi Humenným a Stakčínom, 30 vlakov medzi Humenným a medzi Laborcami a 24 vlakov, to znamená 12 párov medzi Prešovom a Humenným. Tieto jednotky, jedná sa už teda o tú, by som povedal, klasickú kombináciu vozňov a rušňa. Jedná sa o integrovanú celú jednotku, ucelenú, ktorá má kapacitu 337 miest, z toho 160 miest je na sedenie, je na státie a tých viac ako 170 je na sedenie. Táto jednotka umožňuje aj prepravu bicyklov. Jedná sa o jednotku s nízkopodlažným vstupom, takže aj nastupovanie a vystupovanie, ako ste si mali možnosť vyskúšať, je pomerne, by som povedal, jednoduché. Aká je rýchlosť? Maximálna rýchlosť týchto jednotiek je 120 km za hodinu a na tejto trati, by som povedal, spravidla nepôjdeme rýchlejšie ako 100 km za hodinu. To sú nové vozne, alebo boli tu už predtým? Boli tu už aj predtým, ale tieto jednotky sú v podstate jedny z najmodernejších a z pohľadu dieselmotorových jednotiek, alebo teda dízlových jednotiek sa jedná o najmodernejšie vozidlá, alebo teda jednotky alebo vlaky, veľmi zjednodušene, ktoré máme dneska k dispozícii. Koľko stála celková rekonštrukcia so všetkým všade? A podarilo sa dodržať ten pôvodný rozpočet? Rozlišujme prosím dve investície, pretože ako viete, na pôde Humenného prebehli vlastne tie investície dve. Z vlastných zdrojov sme investovali približne 5 miliónov eur. Zo zdrojov Európskej únie bolo preinvestovaných niečo jemne vyše 33 miliónov eur. Ohľadom toho rozpočtu myslím, že bol v medziach, ktorý bol vlastne pôvodne vytýčený. S tým, ako som povedal, že rozlišujeme, máme tu rekonštrukciu do vlastných priestorov, do vlastných zariadení a potom samozrejme do priestorov zariadenia technicko-hygienickej údržby, ktorá bola realizovaná z eurofondov, táto investícia. Ja by som sa chcel krátko opýtať, čo sa tu dneska vlastne otvorilo, čo je hotové a čo treba dokončiť ešte? Hotové je všetko, čo sa týka tohto pracoviska alebo týchto pracovísk, ktoré tu vidíte, ale rozlišujeme dva režimy. Jeden režim je vlastne pracovisko naše, ako som povedal, do ktorého sme investovali rádovo 5 miliónov eur, a potom investícia zo štrukturálnych fondov. Táto investícia je v podstate realizovaná v spolupráci so štátom a momentálne vlastne prebiehajú procesy, keďže sme ukončili kolaudačné, by som povedal, konanie a je kolaudácia za nami, tak momentálne prebiehajú procesy odovzdania tohto strediska štátu, aby sme následne mohli pristúpiť k využívaniu aj my ako dopravca. Štátu to znamená, že tá modernizácia koreníc, modernizácia stanice a tak ďalej, to je... Toto prosím sa obráťte na dopravcu. Toto nie je investícia, ktorú sme realizovali my. Pardon, nie dopravcu, ale teda správcu infraštruktúry, pardon. A tých 5 miliónov, čo teda bolo, tých vašich? To vám vieme potom priamo ukázať. Áno. A to je teda tá budova pristavená? Je to časť tejto infraštruktúry, ktorú tu vidíte. Hej. No a tie pantery, čo spomínal váš kolega, že by mohli aj kolega jazdiť, Karol Henzeli, riaditeľ vlastne úseku prevádzky a člen predstavenstva, tak očakávame, že po tom, čo bude dokončená elektrifikácia, tak budeme schopní sem nasadiť aj elektrické jednotky. Tam, kde to samozrejme infraštruktúra umožní. A umožní teda? Už vieme povedať, že na akých úsekoch? Máme za to, že áno. Ak dovolíte, aby som vás potom odkázal na kolegu Karola Henzeliho, ktorý vám to povie presnejšie. A samozrejme tá situácia sa neustále vyvíja a my očakávame,